Druhé voľby v tomto roku sú za nami. Slovensko si v sobotu 8. júna vyberalo nových poslancov do Európskeho parlamentu. Víťazom volieb sa stalo Progresívne Slovensko so ziskom 27,8% hlasov. Druhou najúspešnejšou stranou je Smer. Hlas v eurovoľbách mu dalo 24,8% voličov. Tretie v poradí skončilo Hnutie Republika so ziskom 12,5% hlasov. V Partizánskom prišlo k urnám 35% voličov. Občania preferovali stranu Smer, ktorá získala až 35% hlasov. Progresívnemu Slovensku vyslovilo dôveru 22,6% voličov. Strana Republika skončila tretia so ziskom 15% hlasov. V okrese Partizánske prišlo odvoliť 35,5% voličov. Zvíťazil Smer so ziskom 34,5% hlasov. Druhé Progresívne Slovensko zaostalo, dôveru mu prejavilo necelých 21% voličov. Strana Republika získala viac ako 15% hlasov. Mestská televízia mapovala priebeh volieb. V podvečerných hodinách zamierila do mestskej časti Luhy 1. Účasť zatiaľ 20%, alebo aj troška viacej. No tak problémy sme žiadne nemali zatiaľ, všetko ide hladko. Bola nás kontrolovať aj polícia, presne zanehali tu svoje čísla. Viac menej majú záujem o tieto voľby starší ľudia a mladší ľudia pomenej. Predsa je to akože ich domena, no? Ich budúcnosť, áno, že týchto starších, ale oni si tu kladú za takú povinnosť ísť, voliť. Mladšie ročníky absentovali aj na sídlisku Šípok. Oproti predošlým voľbám je účasť slabšia, výrazne slabšia. Dnes sme mali zatiaľ účasť 26% tu v našej volebnej miestnosti. Výrazne prevládajú starší ľudia nad mladšími. Povedala by som, že väčšina sú ľudia po 50-ke. Mladší sme mali zatiaľ možno 10-20, aj to už asi veľa hovorím. Takže určite by sa mali mladí ľudia viacej zapojiť. Ľudia chodia pomenej, je toho dosť málo oproti posledným voľbám, či už prezidentským, alebo parlamentným, alebo komunálnym je účasť veľmi mizivá, slabé percento ľudí chodia, čiže celkovo je taký asi nezáujem o tieto voľby. Bol som aj v prezidentských voľbách, tak bolo veľa mladých, mali záujem, ale teraz je to tá stredná a staršia generácia. Mladej generácie veľmi, veľmi, veľmi mizivé percento, aspoň v našom okrsku. Situácia bola pokojná aj v iných mestských častiach. Problémy zatiaľ žiadne a k 17. je účasť okolo 30%. S hlasovacím preukazom zatiaľ prišiel iba jeden človek. Zatiaľ hlasovacie preukazy máme, prišli zatiaľ dvaja voliči s hlasovacími preukazmi. A pasy zatiaľ neboli žiadne. Týmto by som chcel apelovať na budúce voľby na voličov, že kľudne ak majú nejakých príbuzných, alebo sami sa nemôžu dostať do volebnej miestnosti, tak kľudne nám môžu zavolať na číslo na mestský úrad a môžu kľudne požiadať o to, aby volebná urna prenosná prišla až k ním domov a tak môžu odvoliť. 6 poslaneckých kresiel v Európskom parlamente obsadí Progresívne Slovensko, 5 strana Smer, 2 mimoparlamentná republika a po jednom poslaneckom mandáte majú strany KDH a Hlas.